Ešte raz príjemný podvečer z podpustého hradu HKM Zvolen, Slovan Bratislava, 45. kolo, základná časť. Keď vypadnú hráči zo základnej zostavy, vždy tam musí dojsť nejaké improvizácii a hlavne tie kľúčové presilovké formácie, respektíve oslabovkové formácie sú improvizované. Vidíme aktívnu hru zelenských hráčov v obranej fáze a v podstate takto by som mohla hrať. No, a bola z toho aj príležitosť, ktorú Peluso, ktorý zaváža púk Zigov a prenechávka na Odonela. Brodzinský vosi ihriska a Rámovi pomohla konštrukcia brány. Ale teraz robí chybu a Zuzin môže otvoriť v oslabení skóre. Kudlarský z toho ustal a poriadne Štajenov, Bačíková rana. Rám vyráža púk. Ešte Bačík. Nabíja Štajnokovi a gól! Slovan otvára skore stretnutia v predsilovej hre. Vyháňa Hraška z trestnej lavice a dvojica obrancov sa postarala o úvodný gól dnešného stretnutia. Musím povedať, že naozaj príkladná spolupráca dvoch bekov na modrej čiare. Ideálne prihrávky na one-timer. Prvýkrát to nevyšlo, druhýkrát to prešlo. Ďalších obrancov, aby náhodou pre výpadok niekto nebol úplne vychladnutý. Matoušek, Zigo, krásna kombinácia. Ešte tam bol aj Lukošík. Budú sa snažiť nájsť liek na jeho prekonanie. No a teraz ho nenašiel Bondra, ktorý sa ocitol v ďalšej čistej šanci. Pozvolenie má na ružiach ešte viac ustané. Teraz sa však musel venovať defenzíve Brodzinský. Jeho strela Ram vyrazil po pred seba ešte do rážky Herisa z Udonavom. Čomu na pomoc Zigo, ktorý vydoloval puk pri Mantinelli, posúva ho na modru Brodzinský. Peluso skúsil zakončiť z bezprostrednej blízkosti. Brent Harris iba do prvého hráča, pred ním stojaceho a teraz tečovaný puk Brodzinský a Peluso zvyšuje na 2-0 16 sekúnd pred návratom z trestnej lavice Ivana Michala. Slovan využíva druhú predsilovú hru. A nepríjemná situácia pre slovenských hráčov a naozaj musím povedať hráčov Slovana, ktorí vynikajúco zahrali túto presilovú hru nocom zakončenia a ako vidíme, streľba nie len od modrej čiary, ale aj v podstate zo strán od lúkov. Že tam ponechali stále tú svoju presilovkovú formáciu, ktorá išla od začiatku a bola tam prakticky celý čas. To rozhodovanie bolo veľmi krátke. A verdikt znie, že gól to nebol, respektíve nebol dosiahnutý v súlade s pravidlami, ak vôbec puk bol v bráne, ale ten sa tam zatrepotal v sieti. A navyše v momente, keď ten puk bol v stretom pásme, Štajnok si teraz zalietal, Hráčko si na neho počkal a Martin Štajnok ostáva ležať na ľadovej ploche. Boleť, ak to nebude niečo vážnejšie, áno. Trošku bol ďalej od toho Mantinelu a ten náraz chrbtom o Mantinel rozhodne otriasol Martinom Štajnokom, ale tu by som Hraškovi asi nič nevyčítal. Tam tie ruky síce... Ale všetko je učenie. No teraz výborná práca Zuzina, gól, ktorý znamená vyrovnanie na 1-1. Mikko Nutinen sa dokázal teraz po individuálnej akcii presadiť z backendu a Gutlerský už bol tentokrát prikrátky na jeho zakončenie Zvolen. Vyrovnáva, bol to Václav Stupka, nie Mikko Nutinen. Veľmi, veľmi pekne zahrané, backendový hlapák, počkal si a zdvihol to. A pozor, tu sa otvára priestor pre McPherson a McPherson má rýchlosť. Bolo prihrávku Kudlevský! Tak poďme sa pozrieť na ten zákrok stretnutia. Niečo podobné už pri svojom prvom zápase v Nových Zámkoch predviedol Kudlevský. Rapáč pritlačil supera a dostáva sa na dostrel Rámovej brány ešte aj k dorážke. Ale iba bočná sieť. No a puk je v tejto chvíli za Ramovou bránou. 3 minúty ubehli z tretej tretiny. Nedá sa očakávať, že by asi mužstva vydržali v tom nastolenom trende, ale Bortňák mal čistú golovú príležitosť na miesto. Aj. Ale veľmi riskantná prihrávka. Napokon ten puk prešiel na Puliša, ktorý urobil famóznu kľúčku na Ališa Oskasa. A Gudlevský si poriadne zavaril, ale Nutinen ho nevytrestal a po ňom ani Alan McPherson. Kundrík ušiel teraz všetkým a nechal vyniknúť Ráma. A tak tá unavená štvorica aspoň šťastí mohla prestriedať. Opäť PJ Melanson, krásna kľúčka na Ziga. Zapätí gól, ktorý zaznamenáva Bondra, Zvolen ide do vedenia. Využitá presilová hra, 57 sekúnd pred vypršaním trestu Neriusa Ališavska sa veľmi neprehľadná situácia pred Gudlevskisovou bránou a Bondra zakončoval prakticky do prázdnej brány.
Presne tak. Neprehľadná situácia, ale prechádzala taká ovečkinovská presilová hra. Opäť prihrávka na... Václav Stupka pôjde dole, ale ešte Bortňák pri avizovanom vylúčení chce vymyslieť prihrávku. Rapáč mal obrovskú šancu na vyrovnanie. Samozrejme, aj Sim sa nepíská. A to, čo teraz vymyslel Brodinský, ťažko pochopiteľné. Bondra vymanevroval viacerých hráčov, ale opustenú svetinu netrafil. Mohol rozhodnúť. O'Donnell. O'Donnellové presunutie na Harrisa, ale presunúť sa stihol aj Rám a predvedol zákrok. Ešte Bačík, záverečné sekundy, je koniec. A je tu ešte šarvátka na konci medzi Betkerom a O'Donnellom, ktorí si tam zmerajú v pesnom súboji síly, ale Betker mal jednak výškovú prevahu a O'Donnella zrazil na rad, no, aby sa na to nezvrhol, na nejakú hromadnú šarvátku, pretože už tam veľa hráčov vyskočilo na ľadovú plochu. A tréner Ramos teraz medzi vrátkami tej jedačky.